Dobrý deň. Nachádzame sa vo firme Izolabela. Máme rozhovor s pani Jankou Krnáčovou, ktorá je majiteľka tejto firmy. A zároveň tento deň je pre firmu Izolabela významný, pretože sú tu tento víkend záhradnícke dni, kde sa schádzajú ľudia z celého blízkeho aj širokého okolia, nakupujú si rastlinky, stromčeky, idú si skrášliť svoje záhrady. A môžem povedať, po pozretí expozície naozaj táto expozícia je úžasná. Tento rozhovor máme skôr na tému barter, takže sa opýtam majiteľky Janky Krnáčovej, keď si začala barterovať, aké boli tie začiatky, alebo aké na začiatku si mala predstavy o bartri, alebo ako to vlastne celé začalo? Tak na začiatku to bolo úplne primitívne. Môj kamarát potreboval nejaké rastlinky, tak ja som dala rastlinky a od neho som si zobrala povedzme nejaký stavebný materiál, alebo mi odviezol rastlín na nejakú zákazku. Čiže bolo to také živelné. A potom som sa stretla s tebou, keď si mi predstavila vlastne spôsob, akým sa barteruje u vás. A ma to zaujalo, takže vtedy sme využili túto možnosť kúpiť do barterového systému a trošku sme to rozbehli vo väčšom. Poviem pravdu, keď sme zverejnili ponuku vašej firmy, tak aj mňa dosť zaskočila taká dobrá, pozitívna odozva ohľadom vašej produkcie alebo vašich služieb. Ako si to ty vnímala, keď si sa zverejnila v barterovom systéme, ako boli reakcie klientov, alebo čo od teba chceli tak najčastejšie, najviac, o čo mali najväčší záujem? V podstate ten záujem bol naozaj veľký, ja som bola z toho prekvapená a čo bolo pre mňa také úplne nové, že prišiel okruh klientov, ktorí by sa ku mne vôbec neboli dostali. Hlavne čo sa týka teritoria, oblasti. Ľudia z východu, ľudia z Trenčína, proste alebo z Trnavy. Takí zákazníci, kde my sme nemali takmer žiadne kontakty. Čiže toto bola novinka, že skutočne to bolo rozšírenie do úplne nových oblastí. A čo sa týka tej otázky, že na čo bol väčší záujem, tak ako bolo to rôzne. Niektorí chceli nakúpiť rastlinky, ale väčší finančný obnos, dá sa povedať, tvorili tí, ktorí to chceli zrealizovať. Vlastne včetne služby. Áno. Jasné. Ako si vnímala to, alebo všimla si to, že je teraz taká doba, že ľudia sú takí opatrnejší na peniaze a viac rozmýšľajú výdaje, viac zvažujú tie nákupy. Vnímala si nejakým spôsobom, že cez ten barter boli ľudia takí ochotnejší míňať, alebo ústretovejší míňať, alebo si nevidela rozdiel medzi peniazmi a cez barter? Ako si to ty vnímala? Barterové obchody, barterové služby, alebo teda obchod cez eurá? Myslím, že tie barterové obchody sú trošku ľahšie. Ľudia si jednoznačne uvedomujú, že keď dokážu ten tovar alebo službu zaplatiť svojou vlastnou prácou alebo nejakým tovarom, tak nie sú tak strašne zafixovaní na tých peniažkoch a proste dovolia si viacej. Vybrali si väčšie rastliny alebo proste sme použili niektoré naštandardné v podstate produkty. Ako oproti tým, ktorí to musia zaplatiť z peňaženky. Že to euro trikrát otočia, kým sa rozhodnú, že či vydajú alebo nevydajú. Dobre, určite všetko má svoje pre a proti, výhody, nevýhody. Určite aj napriek tomu, že som majiteľka firmy, tak viem o tom, že barter nie vždy musí byť výhodný, nie vždy sa to podarí podľa predstav. Vedela by si mi aj ty nejak povedať alebo porovnať výhody, nevýhody, ako si ty vnímala aj tie pozitívne stránky bartra, určite aj tie negatívne nejaké si vnímala. Skús to povedať tak reálne, ako to naozaj cítiš. Nepotrebujeme rozhovor superlatívov, potrebujeme naozaj tú realitu, ako si to cítila na svojej firme aj sama ako osoba. Takže v podstate, keď sme vstúpili do toho barterového systému, tak dá sa povedať, že prvé 2-3 roky sme mali hodne zákazok a nazbierali sme dosť tých barterových prostriedkov. A v čase, keď sme mali rozbehnutú stavbu firemnej budovy, tak bolo pre nás jednoduchšie tie barterové prostriedky minúť. Nastaviť materiál na kúrenie, zariadenie a tak ďalej. Dá sa povedať, teraz sme stavbu ukončili a tie barterové prostriedky sa mi míňajú ťažšie. Čiže z tohto dôvodu som musela pozastaviť momentálne barter, aj keď záujem bol, tak momentálne nevieme zákazníkom vyhovieť, pretože potrebujeme sa zbaviť tých našich barterových prostriedkov. A to, čo teraz je pre nás v ponuke,
pracovné oblečenie. Hej, drobnosti to sú veci, ktoré nie sú veľkého finančného obnosu. Takže tie peňažky sa, alebo tie prostriedky sa míňajú pomaly. Takže vlastne teraz to miniete skôr na drobnejšie časti, zrejme to bude trvať trošku dlhšie. Keď by si porovnala tie plusy, mínusy, určite tie mínusy sú, netreba nejak sa ich báť a netreba ich zakrývať, je to tak, ako je. Celkový ten profit, keby si pozerala plusy, mínusy, taký celkový ten efekt bartra, ako by si ho vnímala na firmu z hľadiska aj povedomia o tvojej firme alebo referencií, taký ten celkový globálny pohľad na to. Určite to beriem ako prínos pre moju firmu, jednak tým, že je to v podstate ďalšie médium, ktoré nás nejakým spôsobom propaguje. Hej. A jednoznačne prišli noví zákazníci, viacej ľudí o nás vie, hej, dostávame sa viacej do povedomia, takže napriek tým drobným nedostatkom, aj jak som povedala, že ťažšie minúť bartové prostriedky, alebo aj to niekedy, že keď niečo potrebujem, tak to trvá trošku dlhšie, hej, ako keď zoberiem peniažky, idem do obchodu a kúpim. Určite áno. Hej, takže tieto dve veci považujem za také mínus, hej. Ale keď by som to porovnala, tak by som znovu išla do bartru, hej. Ja veľmi pekne ďakujem za tvoj rozhovor a ďakujem za tvoj čas, ktorý si venovala. Želám firme Izola Bela veľa krásnych realizácií, krásnych záhrad. Verím, že v krátkej dobe spoločne nájdeme nejaké možnosti rýchlejšieho minenia bartrových prostriedkov, aby sme nemuseli bartrové ponuky vašich služieb pribrzďovať, ale naopak ich pustiť. Takže dúfam, že rýchlo niečo nájdeme, čo by sa našlo na to bartrovanie. A dúfam, že budeš mať aj cez barter a mimo bartra veľa perfektných a spokojných zákazníkov. Ďakujem pekne.